aspekt podporiť promenádu, priamy kontakt s vodou po celej jeho dĺžke. Doprava je jednou z dôležitých tém pri riešení tejto centrálnej časti, preto sme sa tu aj minule stretli. Takže opäť som si nalistovala kartu z Lipska a príspevkom pre trvalo udržateľné mesto je udržateľná, ľahko dostupná a cenovo výhodná sieť mestskej hromadnej dopravy, ktoré svoje nadväzujú na dopravné systémy v rámci mestskej oblasti. A v tejto oblasti je potrebné venovať osobitnú pozornosť riadeniu dopravy, prepojeniu všetkých druhov dopravy, čiže aj pešej a cyklistickej. Nebudem to všetko čítať, ale opäť sme sa zamýšľali, že čo chceme zdôrazniť. Tak v rámci tejto architektonicko-urbanistickej súťaže zdôrazňujeme, že je priorita na mestskej hromadnej doprave, v prvom rade na električkovej koľajovej doprave, severo-južné prepojenie, na priečných prepojeniach autobusovej dopravy, už v súčasnosti existujúcej, tu poznáte, a napojenie tejto autobusovej dopravy na električkovú, ktorá je v tomto prípade nosná. A toto všetko spojiť, najmä sprístupniť zástavky cyklistickej a pešej doprave, čiže poprepájať verejné priestory tak, aby bola mestská hromadná doprava dostupná a aby aj z miest bydliska bola k nej príjemná, doslova príjemná cesta. A ľudia nesadali radšej do auta, čiže skrátiť, optimalizovať vzdialenosti. Samozrejme, že každý urbánny priestor potrebuje dopravnú obsluhu, čiže ten koncept dopravnej obsluhy Petržalky musíme zoptimalizovať v prepojení na celomestský dopravný systém, súčasnú sieť cestnej dopravy, funkčné triedy a v podstate to bude odrazom hierarchie verejných priestorov a ich funkčného využitia. Aj z tohto titulu musíme vlastne tú dopravu takýmto udržateľným spôsobom naplánovať a poprepájať, aby sme vlastne chránili ovzdušie, chránili mestské verejné priestory, zástavu pred hlukom, znižovali emisie CO2 a znižili spotrebu energie. Preto uprednostňujeme trvalo udržateľné formy dopravy. Ešte raz, MHD, pešia, cyklistická, využívanie alternatívnych dopravných systémov. Opäť že máme v Petržalke určitý systém obslužných a zberných komunikácií, ktoré treba prehodnotiť a vytvoriť optimálne podmienky pre obsluhu územia v centrálnej časti, ktoré budú podporovať urbanistickú koncepciu tohoto riešenia, ktorá je založená, a ešte raz to zopakujem, na tvorbe verejných priestorov urbánneho a prírodného charakteru. Riešenie integrovaných zástavok MHD a optimálnych prestupných bodov a trás. To som už tiež povedala, že je našou snahou do takej miery optimalizovať, do akej to len samozrejme ide, a prepájať autobusové zástavky s električkovými, integrovať ich, zdôrazňovať ich, architektonicky doriešiť. Ináč súčasťou tejto štúdie nebude len urbanisticko-architektonický koncept vo väčšej mierke, ale budú aj práve zvolené perspektívne skice a vizualizácie mestského prostredia, aké si svojim urbanisticko-architektonickým konceptom autori riešenia predstavujú. Preto, keby toto bola skica, tak takéto niečo bude sprevádzať našu súťaž. Riešiť možnosti aj prepojenia medzinárodnej cyklistickej trasy, samozrejme s atraktívnymi zástavkami, výhľadmi, bodmi v rámci občianskej vybavenosti, v rámci námestí, prepojenia teda s urbánnym, so zaujímavým atraktívnym urbánnym a prírodným prostredím. Ja vám v tejto chvíli ďakujem za pozornosť. To, čo som predstavila, sú tézy, na ktorých zakladáme súťaž. Ja verím, že o tomto budeme mať ešte možnosť diskutovať. A tá najintenzívnejšia participácia bude, keď sa nám podarí vysúťažiť optimálny urbanisticko-architektonický koncept a prejdeme do zón a budeme doslova v lokálnych územiach riešiť lokálne verejné priestory, či prírodné, alebo námestia, alebo kde budeme vedieť veľmi dobre reagovať
na želania obyvateľov, ktorí žijú v tých ktorých lokalitách. Vnímajte, ako my keď sme toto písali, tak sme tieto podmienky, tak vnímame tento priestor nie ako jednoliaty. To je zásada, že povedzme od Starého mosta až na juh Petržalky nejde rovnaký koridor. Už nehovorím ani o dopravnom, nejde tam ani rovnaký verejný priestor, je to zmes, vlastne tým by sa mala narušiť tá veľká mierka Petržalky, rozdrobiť ju na drobné a vytvoriť malé lokálne centrá a prilákať, atraktivizovať to prostredie tak, a o to ide, myslím, že nie len nám, tu na meste, ale aj Európskej únii, aby tá električková trasa, tá trať, tá električka, ten náš nosný dopravný systém, v zafinancovaní ktorého nám chce Európska únia pomôcť, aby bol zmysluplný, aby splnil svoj účel. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Urbanizáciu toho priestoru, ako sklbiť verejné priestory a ako sklbiť požiadavky
predstavy, lebo už aj tá električka je nejakým dopravným systémom a chceme ešte, aby tam boli cyklotrasy, aby tam boli pešie teda možnosti. Samozrejme, aby tam bola náväznosť na existujúcu dopravu, pretože naši dopraváci by počítali, že keby sme nič nevyriešili, tak sa na tú električku nedostane dostatok cestujúcich a celý ten projekt nebude, ako by som povedal, nosný, samonosný. Z hľadiska financovania on potrebuje vykázať istú hustotu cestujúcich, teda množstvo cestujúcich, ktoré prepraví na druhú stranu. A v prípade, že by sme zanedbali tie prepojenia na existujúcu autobusovú dopravu, tak by sa nám nebolo schopné dostať tej električke dostatok cestujúcich a neposkytli by sme im ten komfort, ktorý tá električka určite ráno, predpokladám, že aj v podvečerných hodinách cestujúcich poskytne, že relatívne rýchlo prejde cez tie kritické úseky, ktoré nám z toho vznikajú. Čiže snažíme sa, aby sme v zadaní tej štúdie vyjadrili to, čo tu zaznelo. Že ten priestor očakáva nejaký urbanizmus, možno mnohí z nás majú predstavu, že žiadny tam byť nemá. Je pravda, že niektoré projekty už boli rozvednuté v minulosti a my musíme nejakým spôsobom dohľadiť, že sú vytvorené nejaké právne vzťahy. To, čo zvýrazňujeme, je to, aby sme tam zachovali prírodný priestor, verejné priestory, to je veľmi dôležitá súčasť tej súťaže. A po tretie musíme odpovedať na dopravné nároky, ktoré má celý tento priestor tiež splniť, pretože má splniť aspoň to, že tým kľúčovým systémom dokáže dopraviť do mesta bez kolízie, bez čakania relatívne veľký počet Petržalčanov, aby sme to územie lepšie obslúžili, a to primárne verejnou dopravu. Toto všetko si predstavujeme, že spracuje ten kolektív, ktorý vyhrá v tej súťaži, to znamená, po zadaní sa vypíše súťaž, zo zákona tá súťaž je anonymná, to znamená, môžu sa hlásiť architektonické kolektívy, ktorý z nich vyhrá, ten dostane zadanie od mesta, aby spracoval potom už konkrétne tú štúdiu, že tu nám ponúkne nejaké východiska, nejaké svoje rozmýšľanie, na základe toho, že je kolektív vybraný, spracuje štúdiu a tá štúdia sa potom premietne do toho, čo pani architektka pomenovala ako územné plány zón, čo oproti územnému plánu je detaľnejšia regulácia, ktorá je ale záväzná a ktorá môže ísť až na úroveň jednotlivých parciel. To znamená, relatívne podrobne viete predpísať, že v tomto území sa nikdy nemôže nič stavať, pretože to tak stanovuje územný plán zóny. Nadväzne v tom území ďalšom sa stavať môže a potom pri chorvátskom ramene bude nejaká parková úprava alebo nejaká iná úprava, ktorú ten urbanisticko-architektonický koncept vyniesie. Čiže naša predstava je dotiahnuť to až do záväznej regulácie toho celého priestoru, to, čo sa Petržalka pokúšala už v minulom období, v rokoch 2006 až 2010, a problém bol v tom, že v tom čase nebolo známe trasovanie nosného dopravného systému. Čiže odpoveď z mesta bola, nemôžete obstarávať územné plány zón, napriek tomu, že to Petržalka chce a má stále toto v úmysle, nemôžete ich obstarať, pretože nevieme trasovanie. My dnes sme veľmi blízko k tomu, aby sme vedeli povedať to trasovanie, minimálne vo vzťahu k električke, a Európska komisia nás pováda k tomu, aby sme tú električku zafixovali ako priestor, okolo ktorého sa celé to územie bude rozvíjať. Električka tam je, teraz čo k nej by malo pribudnúť, na to má odpovedať tá súťaž. To my nechceme predpisovať, že takto to má byť, alebo takto to nemá. Chceme, aby to vyšlo zo súťaže, ktorá sa neuskutočnila v tej prvej etape, rovná sa Šafarikovú na meste Kusákova, tak niekedy máme aspoň v tejto druhej etape a nech odpovie tá súťaž na všetky podstatné aspekty rozvoja toho centrálneho priestoru Petržalky. To znamená, že môžeme očakávať, že po súťaži bude spracovaná urbanisticko-architektonická štúdia na jej základe územné plány zón, ktoré presne povedia, tu môže byť to, čo nemôže byť, to znamená, definujú, kde môže byť zastavba, kde zastavba nemôže, pretože to robia právne záväzným spôsobom, tak o tom nebudú pochybnosti. To sú samozrejme veci, kde svoju úlohu hrajú aj občania, to znamená tí, ktorí v tej lokalite bývajú, pretože sú dotknutými osobami a ku všetkému tomu sa majú možnosť vyjadriť. A my chceme rozšíriť ten priestor na to vyjadrenie nielen v tom zmysle, ako stanovuje stavebný zákon, ale chceme vám dať na vyjadrenie týmto veciam o mnoho viac príležitostí, to je aj jeden z dôvodov, prečo tu dnes sedíme. To znamená, zadanie je začiatok tohto celého procesu. A ešte som teda zabudol povedať, že teda keď budeme mať tie územné plány zón, paralelne s tým si predstavuje Európska komisia, že začneme pripravovať dokumentáciu na samotnú električku. Aby ten proces nestal rok a pol, pretože čas beží, a tak ako sme si kreslili harmonogramy, tak električka, a my teda
mohla byť hotová až po jarný kontrol niekedy v roku 2018. To je trošku ďaleko, nám sa zdá, že je ďaleko. V prípade, že by došlo k ďalším držaniam, tak by to mohlo byť rok 19, možno rok 20. A budeme sa snažiť, pokiaľ to len bude možné, aby sme tie etapy dostavili na seba tak, aby sme paralelne mohli pracovať na dokumentácii pre umiestnenie električky a súčasne riešili tie otázky, ktoré tu boli spomínané v súťaži. Samotné súťaže. Dnes vám predstavujeme zadanie s tým, že nečakáme, že táto diskusia, ktorú tu dnes spolu absolvujeme, vyrieši vaše pripomienky k tomu zadaniu. To sa asi ani nedá očakávať. Navrhujeme taký postup, že by sme vytvorili priestor od dnešného dňa, povedzme 3 týždne, počas ktorých by bolo možné dávať neanonymné pripomienky. To znamená, organizácie, ktoré sa snažia na toto územie pôsobiť, jednotlivci, nemusí to byť organizácia, ktorí povedia, mám na to taký a taký názor, žiadam by to ako, tak tieto pripomienky sa môžu zhromažďovať prostredníctvom našej internetovej stránky. Máme predstavu, že s tými, ktorí pripomienkovali, sa potom stretneme a skúsime si vydiskutovať, lebo tie názory môžu byť rôzne. Sú názory ľudí, ktorí majú pocit, že ani električka, a znelo to tu pred tými 2 mesiacmi, keď sme sa tu stretli v apríli, že žiadna električka. Sú názory, ktorí hovoria žiadny urbánny priestor, my chceme celý ten priestor rezervovať na nejaký liniový park. Tak aké názory sú legitímne, že to portfólio tých názorov môže byť rôzne. Vyjde z tej diskusie, bude smerovať ku pripomienkam k nášmu zadaniu. O tom zadaní budeme hovoriť. Ja čakám, že za tie 3 týždne dostaneme pripomienky k zadaniu urbanisticko-architektonickej súťaže. Naša predstava je taká, aby sme potom sa kvalifikovane vedeli vyjadriť tých pripomienkach, že si ich predstavíme, tí, ktorí ich navrhli, ich budú môcť nejakým spôsobom vysvetliť a obhajovať. Budeme musieť si navzájom dovysvetľovať, čo kto má na mysli, aby sme sa rozumeli, a potom budeme musieť rozhodnúť v definitívnom znení toho zadania. To znamená, vytvárame priestor aj na zapojenie vás, ale aj tých, ktorí tu dnes nesedia a budú sa chcieť tej téme vyjadriť, aby prezentovali svoje názory, zapísali prostredníctvom našej internetovej stránky. My to budeme sumarizovať, vyhodnocovať a pokúsime sa urobiť ďalšiu diskusiu, napriek tomu, že to budú letné mesiace, čo nie je úplne šťastné, a nemáme inú možnosť, kde si s tými, ktorí poslali pripomienky prostredníctvom internetovej adresy pozveme na zasadnutie, budeme diskutovať s tými, ktorí majú konkrétne návrhy. Aby sme si veci vysvetlili, vyriešili nejaké kontradikcie, to znamená rozpory v tých jednotlivých názoroch a pokúsili sa definovať, čo z toho vieme akceptovať, pretože to zakladá do toho obrazu, ktorý tu dnes prezentovala pani architektka, ale tie návrhy ho vylepšujú, alebo naopak posúvajú niekam inám. O tom budeme diskutovať zhruba v horizonte 1 mesiaca, alebo ako tak presnejšie poviem 3 týždňov. Čiže navrhujeme 3-týždňovú lehotu na to, aby bolo možné dávať konkrétne pripomienky k zadaniu, ktoré nájdete na našej internetovej stránke, a ktorého skrátenú verziu ste tu počuli. Po tých 3 týždňoch môže byť zhromaždenie, kde budeme opäť všetci, ale právo diskutovať budú mať najmä tí, ktorí prezentovali pripomienky a chcú tie pripomienky vysvetliť, obhájiť a nejakým spôsobom ich do toho dokumentu dostať, s tým, že možno 60, 70, 80% akceptujeme ich bez diskusie, lebo sa nám nezdá, že to je presne to, čo treba a vylepšuje toto zadanie. A môžu byť veci, tak ako som naznačil, keby niekto diskutoval proti električke, tak tam asi spoločnú reč nenájdeme. Ale to hovorím len preto, aby ste vedeli, že nie je možné akceptovať všetky pripomienky, najmä keď si navzájom odporujú. Môžete akceptovať buď jednu, alebo druhú, ale navzájom odporujú si pripomienky, to asi nie je možné. Čiže takýto navrhujeme postup hľadiska procedúry, aby sme naplnili to, že nie sa teraz stretneme, rýchlo niečo diskutujeme, máme pocit, že sme vybavili. Chceme to robiť naozaj poriadne poctivo, lebo si myslíme, že tento priestor, tento problém sa zaslúži. Toľko z mojej strany. Primátor Milan Ptáčnik, dámy a páni, teda pristúpime k druhej časti tejto verejnej prezentácie, to sú vystúpenia vás alebo aj kladenie otázok, prezentácia vašich názorov. Poprosím zástupcov aktivistov, ktorí
časti tejto verejnej prezentácie. Druhá vec, tak ako hovoril primátor Milan Farčník, spúšťame aj možnosť pripomienkovania týchto východísk zo strany či už laickej alebo odbornej verejnosti. Pripomienky môžete dávať buď priamo na oficiálnej internetovej stránke, v tej časti, ktorá sa týka tejto verejnej prezentácie, alebo svoj názor, svoje pripomienky môžete zaslať na e-mailovú adresu architekt@bratislava.sk, keďže celú túto odbornú agendu gestoruje odborný útvar hlavnej architektúry. Zároveň vás chcem veľmi pekne poprosiť, aby sme sa snažili vtesnať pri diskusiách, pri vystúpeniach do 5-minútového časového limitu. Po 5 minútach vás len upozorním, že sme presiahli 5-minútový limit, potom následne po 7 a uvidíme, ako bude publikum príjmať vystúpenie. Ak ho budete príjmať, tak samozrejme, že budete pokračovať ďalej v diskusii. Toľko z mojej strany, v tejto chvíli je tu prvý vstup, nech sa páči. Pani Petroprsta aj za ostatných aktivistov, ktorí robili prieskum do Petržalka. Prieskum formou ankety. Zistili sme, že tam bol vytvorený nejaký priestor pre verejnosť, aby sa mohla tomuto vyjadriť.
Takže ak vás môžem poprosiť v podstate reagovať na tú obavu verejnosti, ktorá žiaľ zo skúsenosti Bratislavy má istú dôveru odborníkom, ale žiaľ skúsenosti sú také, že pri realizácii nejakého procesu sa niektoré veci nedodržujú. Čiže skúsme odpovedať verejnosti na tieto otázky, ktoré boli položené. Znamená aj v korektnej, či sa naozaj bude musieť súťažiaca skupina architektúry držať úplne toho územného plánu, to považujeme za úplný zmysel. Tá štúdia má byť vlastne prieskumom, čo sa tu dá robiť, čo sa tu dá vykrývať z hľadiska súčasných súčasnosti. Čiže viac sa na nejaký starý územný plán vykrývať. Takže dovolíte vám odzávam na notifikáciu. Potom dáme získanie na podezrenie. Akceptujeme aj to, s čím nepočíta zákon, teda akceptujeme aj podpisy, ktoré sú doručené priamo na petičnom nároku a sú podpísané fyzicky, ale akceptujeme aj vyjadrenie nástrojov prostredníctvom elektronického formulára. Teda pri tých číslach, ktoré tu máme, určite táto petícia bude predmetom rokovania oficiálneho bodu programu jedného z mestských zastupiteľstiev. Teraz poprosím o vystúpenie, nás poprosila pani. Vy zastupujete ešte združenie? Dobre. Ešte máme vystúpenie k petícii a potom poprosím, sa prihlásila o slovo pani Vlšeková, ktorá chce vystúpiť za 6 združení, ktoré tiež formulujú určité požiadavky vo vzťahu k mestu. Nech sa páči. Dobrý večer. Volám sa pani Verolanská, som obyvateľka Petržalky a členka petičného výboru petície Chceme vychovať skladanie mestských park na cyklotrasy niečo do cestu. Tie čísla sú videli koľko občanov odhlasovalo na podpisov petíciu viac ako 6 000 na papier, 10 000, 9 000 elektronicky. Takže títo občania, ktorí teraz podpísali petíciu a ďalší, ktorí podporili rôzne spôsoby svojimi vyjadreniami na verejnej diskusii, ktorá bola v apríli, žiadajú mesto, aby podniklo niekoľko krokov. Tie majú zabezpečiť, že sa za územie Pribrovacko bránenie bude rozvíjať v prospech obyvateľov Petržalky a bude ich poskytovať nimi požadované kvality a funkcie. Toto sú tie kroky. My sme prezentovali už na verejnej prezentácii 22. apríla, avšak musíme ich znova pripomenúť, pretože stále nevidíme dostatočnú snahu na priblížiť sa k naplneniu všetkých týchto požiadaviek. Naďalej trváme na následovnom postupe, ktorý umožní zapojenie obyvateľov do rozhodovania o ďalšom vývoji územia, ktoré využijeme. Žiadame teda mesto zrušiť vývojové konanie, ktoré je na tejto lokalite, ktoré je na tisícky stromov, ktoré sú toto územie, ktoré máme v strane, ktoré si stále cesty, takže tomu poprosím vyjadrenie, akým spôsobom sa v tomto bode, či sa tam niečo udialo, čiže akým sa to vývojové konanie. A ďalej, žiadame zistiť verejnú mienku pre všetkých ľudí žijúcich v Petržalke v dotknutom území a to relevantným a dôveryhodným spôsobom. Na základe zistenej verejnej mienky vlastniť súťaž návrhov v podielu urbanistických štúdií pre riešenie špecifických problémov v území s účasťou zainteresovanej verejnosti aj v proti súťaže. Následne uskutočniť verejné diskusie k súťažným návrhom a následne územný plán aktualizovať na základe
máme zadanie súťaže na stole. Takže toto dnes prezentované zadanie súťaže sa vypracovalo slovami, prechádzalo tesne verejnej mienky pre občanov a považujeme ho nie za systematický a vhodný krok, a to z následovných dôvodov. Takže neberie do úvahy obsah požiadavky petície, ktorá ako boli zverejnené v médiách na prezentácii 22. apríla a ktoré podporilo svojimi podpismi tisícky obyvateľov. Zadanie súťaže, ten zásadný problém, ktorý vidíme v zadaní, je to, že ukladá súťažiaci povinnosť vychádzať z územného plánu. Zmyslom súťaže by ale malo byť prinášať nové spôsoby či stratégie rozvoja lokality, medzi ktorými by mohli byť aj také, ktoré existujúci územný plán nemusia rešpektovať a napriek tomu prinášajú kvalitu. Kvalitné urbanistické súťaži urbanistické architektonické súťaži malo predchádzať získanie podnetov a názorov miestnych obyvateľov, ktorí poznajú územie a svoje potreby najlepšie a výsledkom takéto súťaže malo byť získanie nových, komplexných pohľadov na lokalitu od odborníkov, ktorí pri navrhovaní nielen využijú svoje odborné poznatky a nástroje urbanizmu na riešenie problémov súčasného mesta, ale aj využijú podnety verejnosti. Práve preto je dôležité, aby tá verejná mienka a participácia verejnosti nastala už predtým, aby nejaké zadanie súťaže vôbec existuje. V petícii žiadame, aby územný plán reflektoval výsledky súťaže a nie naopak, ako je tomu teraz. Že namiesto toho, aby boli kvality a limity pre súťažiacich zadaní formulované na základe autentických podnetov občanov, sa ako podklad dostal do súťaže existujúci podľa mienky ľudí, ktorí podpísali petíciu a nevyhovujúci a protirečný územný plán, pretože v petícii žiadame jeho aktualizáciu. Takže nielen to transparentné informovanie, ktoré by sa malo byť už naozaj samozrejmosťou, ale aj priame zapojenie zainteresovaných občanov na koncepcii, príprave a realizácii projektov sa stáva viac používanou súčasťou plánovania a prípravy územnej dokumentácie. Zapojenie verejnosti vyžadujú aj medzinárodné európske dokumenty a v zahraničí môžeme vidieť množstvo pozitívnych príkladov toho, ako tzv. participatívne plánovanie funguje a má dobré výsledky. Naše domáce práci sa však často stretávame s nedostatočným informovaním a absentujúcim zapojením verejnosti a z toho vyplývajúcimi konfliktmi, nedorozumeniami a čo je najhoršie, s už realizovanými projektmi, ktorých potenciál nebol zďaleka naplnený a mohli by dopadnúť oveľa lepšie, aby sa priblížili svojim užívateľom už vo fáze prípravy. Aby územie okolo Chorvátskeho ramena malo šancu stať sa skutočne kvalitným miestom, ktoré budú ľudia naďalej využívať, trávať svoj čas a ktoré budú stále považovať za svoje, musia dostať šancu stať sa súčasťou procesu jeho rozvoja. Participácia vyžaduje viac než len verejné prezentácie. Tých metód, akým spôsobom občanov efektívne a úspešne zapojiť už v svojich fázach projektu aj priebežne počas celého procesu je veľmi množstvo. Pre ilustráciu uvádzam niekoľko príkladov od fázy informovania o zámere cez získavanie podnetov a názorov verejnosti až po nástroje na efektívne plánovanie s priamou účasťou obyvateľov, priamo na formovaní či už zadania súťaže, alebo priamo plánovacie fázy konkrétneho dizajnu, konkrétnych návrhov projektov. Použitie týchto nástrojov koordinácie samozrejme závisí od potrieb konkrétneho projektu. Ak však mesto nemá vlastné personálne kapacity alebo skúsenosti s týmito procesmi, vždy sa môže obrátiť na špecializované inštitúcie a organizácie, ktoré sa participatívnemu plánovaniu venujú a robia to profesionálne.
bude prieskum, bude verejná mienka, bude zisťovať a nájde základy sa vypísať súťaž, to sa nestalo, takže to je tiež súčasťou našich pripomienok. Takže na záver. Ešte predtým, ako vôbec vzniklo toto prezentované zadanie súťaže, ktoré sme videli, mala prebehnúť fáza zisťovania verejnej mienky a tvarovania zadania na ich základe. To sa dá robiť naozaj rôznymi spôsobmi. Mapovanie, modely, diskusie, konzultácie, všetky týchto spôsobov sa dajú robiť. Keďže sa to nestalo, ale už máme zadanie, považujeme za potrebné spochybniť jeho zmysel, teda v prezentovanej forme a pýtame sa preto predstaviteľov mesta niekoľko otázok. Aké kroky podniknete, aby zadanie súťaže bolo otvorené skutočnej verejnej diskusii? Kedy otvoríte petíciu na navrhovaný participatívny proces a ako bude mať formu a priebeh? Akým spôsobom teda chcete pre začiatok zistiť verejnú mienku občanov? A k tej jednej prvej kľúčovej prečo má urbanistická súťaž rešpektívne územný plán? Ďakujem. Uvedomujeme si, že je veľmi ťažké z toho veľmi širokého spektra názorov občanov vybrať do prípravy podkladov pre urbanistickú architektonickú súťaž množstvo tých pripomienok a preto sme trošku tú úlohu v rámci našich občianskych združení sa snažili uľahčiť v tom, že sme sa 14. júna stretli a rokovali sme dovtedy, kým sme sa nedohodli. A vypracovali sme 6 základných bodov, ktoré principiálne považujeme za veľmi dôležité, aby sa dostali do podmienok pre vypísanie tejto urbanisticko-architektonickej súťaže. Ak dovolíte, ja vám ich teraz v krátkosti odprezentujem a zajtra ráno samozrejme dopodateľne, tak ako sa má, to odovzdáme, aby to bolo platné. Áno, viem sa snažiť. Najskôr predstavím tých 6 občianskych združení. Ide o občianske združenie Cyklokoalícia, občianske združenie Lepšia doprava, občianske združenie Petržalský okrašľovací spolok, zástupcovia vlastníkov domu Rodniakova 14, občianske združenie za efektívnu a ekologickú dopravu a občianske združenie Petržalský Central Park. My, občianske združenia a iniciatívy, žiadame, aby v rámci pripravovaného zadania medzinárodnej architektonicko-urbanistickej štúdie Petržalského koridoru, ale aj v rámci pripravovaného dopravného generálu i pripravovaných zmien a doplnkov územného plánu hlavného mesta boli do uvedených dokumentov zapracované tieto naše návrhy. Poprvé, vytvorenie Petržalského Central Parku. Žiadame, aby v spomínanej dokumentácii bola vytvorená súvislá severo-južná zelená os, tzv. park pri chorvátskom ramene. Po druhé, žiadame, aby boli vytvorené a zapracované bezkolísne cyklotrasy. Požadujeme, aby v tomto území boli nezávislé na chodníkoch pre peších v celej dĺžke vedené cyklotrasy, a to bezkolísne s motorovou dopravou so správne, bezpečne a vhodne riešenými
žiadané, aby boli vypracované prestupné body v križovaniach trati. Keď sa tu minula prezentovala tá prezentácia, ukazovali sa rôzne kolísne body. Požadujeme, aby v súvislosti so stavbou prvej etapy nosného dopravného systému bola v mieste križovania trate nosného dopravného systému a existujúce železničnej trate ponechaná aj rezerva pre budúce vybudovanie prestupného uzla v rámci integrovanej dopravy v súvislosti medzi električkou a železničnou dopravou. 5. bodom. Nefinancovať z verejných zdrojov súkromné záujmy. V súvislosti so stavbou prvej etapy nosného dopravného systému navrhujeme v maximálnej možnej miere využiť existujúci násyp pri bývalom štadióne Artérie na miesto budovania nákladnej estakády Artéria a ušetrené prostriedky použiť účelnejšie v tomto projekte. 6. bodom, nemenej významný, všetkých 6 je rovnako dôležitý, je rešpektovanie EIA. Žiadané, aby kompetentné orgány vystavované dokumentácie rešpektovali v zmysle tejto výzvy. Petržalka totiž má potenciál byť dobrým miestom pre život v Bratislave, jedným z najlepších. Riešenie koridorov musí optimálne spĺňať požiadavky na dopravné urbanistické dotvorenie s požiadavkami na dostatok zelenia a oddychových charakter tohto územia. Naše zloženia možno od niektorých detailov sa líšia, ale tieto základné body našli sme úplnú zhodu a prielí. Preto požadujeme, aby boli zapracované do týchto podmienok. Ďakujem. Ďakujem, ja som chcel v krátkosti ešte odprezentovať niektoré informácie, ktoré som odprezentoval aj na zastupiteľstve 6.6.2013. Možno som chcel doplniť niektorú informáciu, ktorá v tej iniciatíve spoločne nezaznela dostatočne zreteľne. Ja sa stotožňujem so slovami pani hlavnej architektky, pani Kollár, s tým, že tento projekt je šanca. Je to šanca na to, aby tento priestor bol pre verejnosť a aby bol zelený prostor, aby si ľudia vytvorili tento priestor v súlade so svojimi predstavami. Žiaľ, je to šanca, ale každá šanca so sebou nesie aj isté rizika. Tie rizika sú v podobe toho, že doteraz žiaľ samosprávne orgány nerešpektovali ani závery EIA, nerešpektovali obyvateľov Petržalky ako účastníkov konaní, ani ich pripomienky a žiaľ ten projekt má také nedostatky, také nekvality, že sa príslušné organizácie vyjadrili v tom zmysle, že dokonca ten projekt, tak ako bol naprojektovaný, ohrozuje bezpečnosť obyvateľstva, ktorý bol okolo tejto súčasnej dokumentácie zrealizovaný. Taktiež sú odborné stanoviská dopravné a ekonomické, že ten projekt je tak ako naplánovaný, je dopravne a ekonomicky neefektívny. Toto nás žiaľ donútilo k tomu, že sme dňa 15. mája 2013 ako obyvatelia a vlastníci týchto niektorých priestorov a Rožňa, ktorí 14 podali sťažnosť na Európsku komisiu pre nezákonný postup slovenských štátnych orgánov v konaniach, ktoré predchádzali tomuto projektu. Žiaľ, boli sme nútení k tomuto kroku a je to naozaj riziko, ktoré vyplýva z 7-ročného ignorovania Petržalčanov a Bratislavčanov v procese prípravy. Znamená to riziko aj financovanie. Európska komisia je veľmi citlivá na projekty, ktoré sa týkajú životného prostredia, aj veľmi citlivá na projekty, kde obyvateľom je upierané právo na účasť. Máme už nejaké precedenci, ktoré obyvateľom priznali právo z okolností, bolo to tiež nedaleko, tzv. Pezinská skladka známa a mnohé iné. Riziko je v tom, že Európska komisia nemusí dať eurofondy na tento projekt. To znamená, nemusia byť schválené peniaze, to znamená, nebude za čo tento projekt postaviť. Riziko je aj v tom, že ak sa tento projekt zrealizuje tak, ako je naprojektovaný, môže byť následne, samozrejme, môže byť čiastočne refundovaný z Európskej komisie, a pri záverečnom hodnotení môže byť skonštatované, že boli porušené pravidlá financovania a môže Európska komisia
žiadať, aby tieto peniaze boli strátené na, to znamená odhadované náklady K2 z rozpočtu mesta Bratislavy. Aby sme si predstavili, aký to je objem, tak je to zhruba na úrovni 200 až 250 miliónov eur, čo je zhruba 1 až 1,5 násobok celkového ročného rozpočtu mesta Bratislavy, čo zároveň znamená riziko nútenej správy hlavného mesta na 10 až 15 rokov. Neviem, či toto riziko dostatočne známe aj predstaviteľom mesta, keď doteraz postupovali takým spôsobom, ako postupovali, ale chcel by som vyzvať, keď sme sa my, obyvateľia, dokázali zhodnúť na tom, že vieme žiť s električkou, pokiaľ bude správne urobená. Dokonca sú tam združenia a iniciatívy, ktoré mali v minulosti doslova opozičné názory, napriek tomu sme sa dokázali zjednotiť a dokázali sme nájsť spoločný názor. Ja si myslím, že psou povinnosťou predstaviteľov mesta, je to psou povinnosťou váš, pán primátor, je to psou povinnosťou zastupiteľov tohto mesta, aby sa snažili o kompromis. Vy, pán primátor, ale aj ďalší predstaviteľe mesta dostali od mňa nejaké návrhy, tak vyzývam teraz mesto, aby sa začalo chovať zodpovedne, k svojich obyvateľov, ale aj samo k sebe. Ďakujem. Sadnite si, tam mikrofón. Volám sa Alexi a vývoj Petrálky sledujem 60 rokov. Okrem toho som v živote študoval, celý svoj život som študoval otázku vývoja mesta, koncepciu mesta a princípy rozvoja mesta. Z tohoto titulu si považujem za povinnosť povedať pár vied. Až te budem veľmi vrstiť. Možná na začiatok takú nie celkom trefnú pripomienku. Keby sme pred 50 rokmi bývali takí demokratickí a dali možnosť občanom vtedajšej Petržalky, Ousišťa a Starého Hája, dali možnosť vyjadriť sa, teraz by sme s Petržalkou problémy nemali, lebo by neexistoval. Nepostavili sa. Čiže neviem, či dnešní Petržalčania sú radi, že sú v Petržalke, ja si myslím, že áno, lebo môžem konštatovať z odborného hľadiska, že je to jedno z najlepších dôvodov na bývanie, potom nie pohyb. A keď dneska hlavne verejnosť, ale aj médiá poznajú jedinú kvalitu v meste, a to je zelené, tak mi dovolte, aby som povedal, že Petržalka má 7 km štvorcových zelenej verejne, 7 km štvorcových verejnej zelenej. To znamená, keby sme to prepočítali do Briteľa, tak to je super zelené mesto. Pritom si dovolím tvrdiť, že aj vo vnútri súčasnej štruktúry existujú enklávy alebo priestory, ktoré sú maximálne kvalitne zelenou podporné. A teraz prepáčte. Čo Petržalka nemá, alebo aký je hlavný problém? Petržalka má kvalitné bývanie, má odborne povedané obytnosť na vysokej úrovni. Absolútne nemá žiadnu mestnosť. Mestské prostredie, mestská štruktúra, mestské priestory chýbajú. Druhá vec, nemá pracovné príležitosti. Chodí za prácou kadekde. A podľa toho, ako vieme, v meste je cirka 70% pracovných príležitostí v centre.
že Petržalka mala centrum, mala tých 70% pracovných príležitostí v centre mesta. Nemá žiadne, alebo až má, tak má v okrajových polohách, ktoré síce pracovné príležitosti sú, ale nevytvárajú mestnosť. To, čo je pre Petržalku jediná záchrana, aby sa stala mestom a nie sídliskom. Takže toto si dovolím tvrdiť a až potom prichádzajú otázky, či robiť cesty, alebo nerobiť, robiť električku, alebo nerobiť. To je už detail. Keď sa vybuduje centrum, alebo centrálna sústava, v Petržalke je to veľmi moderne možné riešiť systémom tzv. Vlastnej centrálnej ťažskovej sústavy, ktorá je rozložená ako pavučina vnútri štruktúry. Teda je možné urobiť v Petržalke takúto kvalitu mestského prostredia, mestskej štruktúry so všetkými náležitosťami, ktoré mesto má. Petržalka zatiaľ mesto nie je. A teda je dobré, že teraz stojíme na prahu rozhodnutia, čo s Petržalkou, tak alebo onak súťaž. Bojím sa, že nevyrieši